Moje meno je Gertruda a dneska vám dám veľmi dobré herné rady. Samozrejme, že vám budem dávať aj tutoriály a všetko možné. Hej, dneska si dáme moju prvú tutoriálku, teda si zapnem moje vlastné intro, ktoré som zobral na vole, neviem kde. A ideme na to, hej. Prepáčte, raz som mi vypol nahrávanie. A ja neviem prečo, no dáme si ešte jedno posledné kolo. Ak ma chcete vidieť, tak tu budete mať moju fotku. Ja vyzerám aj tak hrozne. Nesriaj do tých petroleumov, kamaráde. Toto je môj tutoriál a ja viem, ako hrať vám. Teraz dokážem, že ja viem, ako takéto hrať veci. Ježiši Kriste, bol som chvíľku. Ale to iba preto, že musím nájsť nejaký živý predmet, ktorý by sa hýbal, alebo by mal okuliare. Ja som tomu pochopila. Musím sa bohužiaľ takto hýbať, takže nebudete vidieť moju tvár, ak vám to náhodou nevadí. Ty si mal okuliare, som videla. Kde zrháte tá? Vy ste ovca? Ja mám ovce, to sú moje obľúbené zvieratka, mimochodom. No, ja som šliepočka. Gertruda Murada, aká strongmau sme zabili niekoho. Prečo som chlap, ja mám radšej dievčatka. To nevadí, to je predsa jedno, nie? Jak sa teraz dostanem hore? Ja potrebujem výsť hore. Mám tam šúrnu záležitosť nevybavenú. Prasiatko. Prasiatko. Ja to viem hrať na to, že to hrám prvýkrát v živote. Vidíš niekoho? Ty strong mouse, jedna hlúpa. Nia! Tak za tebou fľaša. Ty čo, si slepa? Rare Bird a Pure Chicken ju zabili, ale my sme vyhrali! Jo! Oh shit. Tak posledný round, budem krabica. Ale ja radši benzín. Ahoj, živá krabica. Ja budem živé prasiatko so sukňou. To je tiež veľmi pekné. Ja som taká prasnica. Tak môžem byť. A budem teraz čumieť. Do buba. Jak to robili moji predci. Ešte, že tu mám ten môj kamaráta Petrova. Ajaj. On už ho strieľa. On o mne nevie. Lebo ja to viem hrať, ale on o mne totiž to nevie. To musíte utekať. A ja vyzerám jak Miro Šmajda. Petrolovom zachráňme. To vyzerá, keby to vydával Petrolovom, ale budem prasniť za ním. On ma tiež nevidel. To preto, že som Miro Šmajda. Ako to vyzerá? Vyzerá, keby som ten petroleum robila. Ja, moji nupáči, kedy páči. On si ma aj tak nevšimol, lebo to je idiot. Hlupák. Nie, on mi zabil kamaráta, koľko nás ešte žije? Už on je Rare Bird. My to musíme dať. A ja som za petroleumom. Ja mám v Chile, dám je pani. Tam je Strongbird, nie. Ja nechcem, aby zomrel. A rada to žije? Dobre, oni sa prespawnovali, takže sa o to ani nebojím. Ej, rada sa, ty si prespawnul. Počkaj, rada sa, hej, rup.
Teraz môžeme byť spolu. Ako na jednom špote, radoši, kamarát môj. OK, preto ste si nepochopili, toto bol iba čistý troll. Mám jedného kamaráta, ktorý sa nabídol, že bude robiť Gertrudu. Dala som mu parochňu a tak to teraz funguje, bohužiaľ. Tak to bude teraz tutoriál raz do týždňa, dúfam, že sa vám to bude páčiť, no. A no, myslím, že to je všetko. Ak chcete viac dielo s Gertrudou, proste mi to píšte, jasne. Gertruda skipla tutoriál a hrala jak pro. Akože tutoriál, to si nemala skipnúť, moja zlata. Inak by ti to vyšlo aj lepšie, to video. Nechcem byť stolička, čo ty si? A viete čo? No nič, majte sa krásne a čus.